Čiže to je nádherný. Áno, ešte nie sú zatiaľ dokončené všetky finálne. Ešte na niektorých chýba zapínanie, baťušek. pretože tu chýba ešte zapínanie, ale inak už sú všetky finálne zhotovené. Sú zhotovené z telacej, kozlacej a jahňacej kože. Inšpirovala som sa organickou architektúrou. A vlastne tú organickú architektúru som využila v tvaroslovi tých tašiek. A kombinovala som telaciu kožu aj zo semišovej strany, čo môžete vidieť na tejto strane. Áno. Krásný tohle, to je Vlastne krásný nápad. ten materiál Ten sámek, že jo, to je vlastne sámek textilný. a ten materiál tej telacej kože má takú štruktúru vlastne, že tam vidno tú prírodu, vidno tam tie škvrny toho zvieraťa vlastne. Je to také vlastne úplne prírodné. Môžu sa podať dovnitř? Ešte chýba vlastne kabelok sú počité bavlneným saténom. Tiež som si vybrala bavlnu, aby to bola zase príroda, aby som tam nešla so syntetikou. Zipsy tiež som dala také staromosadné, nechcela som nejaké zlaté ani tak, aby to vlastne nerušilo ten prírodný akcent. Takže ešte teraz pracujem na menovkách, ktoré dám dovnútra. A môžeme si to niekde koupit? No zatiaľ nie. Zatiaľ nie. Určite by som chcela ešte túto kolekciu po výstave zväčšiť a skúsiť to niekde nabídnout. Áno, skúsiť to niekde nabídnout, presne.